Príjemný dobrý večer, milí televízni diváci. Príjemný dobrý večer, pozdravujeme srdečne z jednotky RTVS. A veríme, že piatim z vás dnes večer odovzdáme každému po 100 000 eur. To sú fantastické výhry, ktoré na vás čakajú. Začneme dobrými správami, navrhujem. Počet zaočkovaných prvou dávkou za minulý týždeň je 25 875 občanov Slovenskej republiky. Výhry, ktoré na vás čakajú, prvne sa k tomu dostaneme, prvne štrivítame na... Najlepšia situácia je na západe krajiny a vo väčších mestách a naopak najhoršie sme na tom na Gemeri. Vyzerá to tak, že Bratislava zaočkovaná sa blíži k 70%. Výborne sú na tom aj okresy Senec, Pezinok, kde je zaočkovaných takmer 60% obyvateľov, čo je kolektívna imunita. Výhry, ktoré na vás čakajú, prvne sa k tomu dostaneme, prvne štrivítame. Najhoršie sú na tom okresy Poltár, Revúca a Gelnica. Aktuálne nie je tajomstvom ani nejakou prekvapivou informáciou, že dedina, ktorá má najmenej zaočkovaných vôbec, sa nachádza práve v tomto regióne. Je to Sása, iba necelých 1,5% zaočkovaných. Sása, tak to vyzerá. Priatelia, aby sme zabránili šíreniu vírusu, je podľa vedcov skutočne dôležité dosiahnuť tú spomínanú kolektívnu imunitu. Koľko občanov Slovenska ešte potrebuje byť zavakcinovaných, aby sme sa k tomuto číslu dostali? 986 005 občanov našej krajiny. Dobrý večer, milí diváci. Keď si vraj v správnom poradí vo dvojici položíte, tak by z toho mal zísť vzťah alebo zamilovanie minimálne. Tak si budeme iba tak žrebovať otázky a bude ich určite menej. Čo ja viem? Začína sa ďalšie vydanie, čo ja viem. Pekný večer. Veď aj aké prvky tam dal, že spadol, že síce jednoduché, ale s akou emóciou to... Dal, že spadol, že... ...sú to, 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 že...